Michal, vy jste měl evidentní radost, když jste kráčel k tomu pódiu, bylo to vidět. Já myslím, že to je krásný úspěch v takhle mladém věku. Co si myslíte, že zatím hlavně stojí, že jste takhle prorazili s vaším projektem? Je to viacero vecí. Jednak si myslím, že bratia Hermanovci a ďalší spoluzakladatelia mali fantastickú víziu už niekoľko rokov dozadu, kedy sa tomuto projektu v podstate začali venovať. A taká druhá vec, ja som firmu joinol 2,5 roka dozadu. Vrátil som sa z zahraničia, kde som študoval, potom som tam robil a potom sa vrátil na Slovensko a veľmi som bol príjemne prekvapený, že aký fantastický tím ľudí dali dokopy. A toto je podľa mňa ďalšia kľúčová súčasť úspechu. A ako aj pán predo mnou na pódiu povedal, že čo stojí za jeho úspechom, že za posledných 30 rokov mal 30 dní dovolenky, tak hlavne na našich founderoch toto je tiež vidno, že jednoducho v office sú často, robia veľa a myslím si, že jednoducho nedá sa to oklamať. Je to o tvrdej práci a o tom byť dedikovaný tomu projektu a mať takisto takúto sieť partnerov, ktorí v podstate nám umožňujú robiť toto na takejto úrovni. Jste to vysvětlil, je to průlom, v čem je to jiné, v čem to pomůže zachránit životy? Hej, tak v skrátke uvediem, čomu sa venujeme. Máme klinického asistenta, ktorý v podstate detekuje kardiovaskulárne ochorenia na základe EKGčka pacienta. EKGčko je taký diagnostický nástroj, ktorý robí všeobecný lekár, záchranár, kardiológ. Je to takých tých 12 prísavok, čo sa nalepia na telo. Z tohto v podstate vzíde taký papier, doslova, kde to je vytlačené, je tam 12 čiar, je to ako keby 12 pohľadov na srdce a dá sa z toho detekovať rôzny počet abnormalít. Problém je, že treba to vedieť detekovať. Treba mať odpozerané desaťtisíce predošlých prípadov, čo pre kardiológa nie je problém, ale pre lekára prvého kontaktu, ako sú napríklad všeobecní lekári a záchranári, to už často problém býva. Čiže v podstate toto je bod, do ktorého to naša umelá inteligencia, ten náš produkt vstupuje, že my na základe tohto EKGčka vieme detekovať, aká abnormalita tam je. Učilo sa to na 1 milióne predošlých prípadov, čo je asi počet, ktorý by bežne lekárovi trvalo vidieť niekoľko kariér, doslova, že niekoľko životov. Čiže jednak máme teda produkt, ktorý vie detekovať tieto diagnózy, vie ich detekovať presnejšie ako zdravotníci prvého kontaktu a približne na úrovni ako kardiológovia. A druhá kľúčová súčasť je, že v tom máme zakomponované v podstate smernice aktuálne. Čiže lekár si vie spojiť tento nález umelej inteligencie s aktuálnymi symptómami pacienta a vie ho následne liečiť na základe aktuálnych odporúčaní Európskej kardiologickej asociácie. Tak moc děkuju, ať se daří i dál. Díky, Michale.